Počúvaj. Ja veľmi gatekeepujem veci, je to mne veľmi známe. Ja ti nepoviem, odkiaľ mám ja veci. Ja ti nepoviem, aké produkty ja mám rada, pretože ja to chcem používať sama. Ty sa ma spýtaš, že Nina, odkiaľ máš tie tepláky? Nepoviem! Odkiaľ nejsú na Číne a ty ich tam nevidíš, ja ti nepoviem. Túto vec vám ale poviem. Jedna voňavka, ktorú mám strašne rada. Používam ju každý deň. Toto je ona. Podľa mňa ju poznáte. Hej, tento motýlik. Hej? Viete, aká to je značka, že? Carolina Herrera! Normálne, viete, ako sa to píše? H-E-R-R-E-R-A. Pro tých, čo ma nepoznáte, ahoj. Ja som Nina, račkujem jak skurvisy, Level Pro Max. Ja sa vždy vyhováram, že to je tým, že som žila v Anglicku, ale nejako ľudia mi hovoria, že je to pičovina, ale akože dobre. Ja, keď idem do obchodu a náhodou to tam není dňa, kedy ja si toto môžem ísť vypýtať. Není dňa, kedy príde za mnou pani predavačka takto, že potrebujete pomoc? A ja poviem, že áno. Hľadám voňavku. Carolina Herrera. Čo mi povie na to, pani? Čo by si ty povedal, keby ja prídem za tebou toto si pýtať? Toto je za mňa strašný zlý krok, čo spravili voči ľuďom ako ja. Normálne, toto je disrespect. To neviem ani, že počkaj. Dobrý deň. Prosím si Carolinu Herreru. Čo ti jebe? Čo ty? Ja sa nehábim za meračkovanie, ale toto je potupné.